Máme tu Vianočný haul. Idem vám poukazovať, čo všetko dostala malá na Vianoce. Začnem s tým, čo dostala od nás doma. A potom vám poukazujem aj to, čo dostala od ostatných z rodiny, pretože už sme pochodili každého proste cez prvý aj cez druhý sviatok Vianočný, takže už dostala od každého darčeky, takže vám poukazujem aj to. Takže poďme na to. Takže malá dostala takýto nákupný vozík. Tuto si vie vlastne takto aj bábiku posadiť a malá strašne ľubí také hračky, ktoré vie tlačiť pred sebou. Takže toto je naozaj podľa mňa super vec. Potom dostala takéhoto slona. On rozpráva a spieva po anglicky a ešte si takto vlastne sklápa uši a zakrýva si oči, čiže sa proste schováva. No a malá sa tiež ľubí schovávať, takže to sa jej tiež páčilo. Potom dostala takéto vajíčko pre bábiky, takéto princeznovské. Potom dostala takúto knižku, sú tam vlastne takéto gumolepky, sa to dá takto celé otvoriť a má tam vlastne všelijaké takéto gumené nálepky, ktoré sa dajú znovu nalepiť. Čiže si to vie proste tuto lepiť, hoci kde a je to praktické, lebo sa to proste dá fakt, že viackrát lepiť, takže je to super a malé sa to naozaj veľmi páčilo. Potom dostala takéto, takisto proste s takými gumenými nálepkami, len akurát sú tam takéto okrúhle farebné a proste tie sa lepia sem podľa tých farieb. Potom dostala takéto puzzle, sú tam všelijaké vzory, proste všelijaké zvieratá. Je to z takto, že 2 kusov, čiže je to praktické pre malé deti a je tam 16 obrázkov. Potom dostala zmrzlinovú sadu do detskej kuchynky. Takéto. Vlastne má tu kornutok, tento stojan, má tu 10 alebo 11 kopčekov a potom tu má takúto naberačku. Potom dostala takéto nálepky do vane. Sú to takéto penové nálepky, takéto všelijaké vzory. A to keď sa nasiakne vodou, tak sa to proste prilepí, pricapí na tú baňu a drží to tam. Potom dostala ešte oblečenie, ale to už nebudem ešte raz ukazovať, lebo to ste mohli vidieť v tom videu, kde som točila Sinsei haul a proste z tých vecí som jej dávala aj pod stromček, už niečo. No a teraz idem na tie veci, ktoré dostala od ostatných z rodiny. Takže dostala takéto Lego stavebnice. Takéto jedno ona už má. Teraz dostala ešte jedno, takže aspoň sa bude lepšie stavať, bude mať toho viacej. Potom dostala takéhoto chodiaceho psíka na vodítku. Aj takáto kostička tu je k tomu. A vlastne ten pes takto chodí. Alebo takto šteká. Potom dostala takúto Pop-It hračku. Vlastne ona tu takto vydáva zvuk a takto to svieti, takže takéto. Potom dostala takúto knižku so zvieratkami, ono sa to vlastne dá takto otvoriť. Potom dostala takúto lampičku, takúto ružovú v tvare slimáka a svieti to buď že takto alebo takto. Potom dostala takéto vianočné tepláky so styčom, aj takúto vianočnú mikinu. Potom dostala takéto vianočné pyžamko. Takéto. Potom dostala takúto babyborn bábiku. Ešte takýto detský tablet, ktorý spieva, proste vydáva zvuky a spieva a rozpráva po anglicky a aj po slovensky. Potom dostala ešte takýto malinký ruksak s jednorožcami. Takýto. Je to jej prvý ruksak a malej sa to že fakt veľmi páči. Potom dostala takéto puzzle, potom takéto leginky, 2 kusy, takéto vianočné bodička, tiež 2 kusy, potom takúto omalovánku. Tam má všelijaké takéto úlohy, to je trošku skoro pre ňu, ale nevadí, neskôr sa zíde. Potom dostala takéto trička, 3 kusy, jedno s takýmito kvetinkami, druhé takéto čisto biele s volánikmi a ešte takéto s bodkami. Potom dostala takýto pohárik. Potom dostala takéto bodičko. Potom ďalšie bodičko s takýmito srdiečkami. Potom dostala takéto čierne tepláčiky s takýmito trblietkami.
potom takéto tričko, potom dostala takéto rúžové leginky s volánikmi, takéto bodičko, potom takéto pyžamko, ešte jedno pyžamko, takéto krásne s macíkmi, potom dostala takéto gumičky do vlasov s kvetinkami, takéto srdiečkové legíny, potom dostala takúto hračku, to je vlastne na túto stoličku, čo máme my pre malú, tá značka Paperego, tak to sú vlastne takéto hračky, takéto zvieratka vlastne na tú stoličku, takéto. No a toto bolo všetko, čo mala dostala a ešte vám urobím part 2 a tam dám tie veci, ktoré som ja dostala.